Mal to však jediný háčik. Tento rok som na nič také netrénoval a behával som veľmi sporadicky. Vítam ťa na mojom YouTube kanáli. V tomto videu si môžeš pozrieť zostrih z môjho ultramaratónu Kamzik Baba Kamzik dlhého 52 km. V ďalších videách sa môžeš tešiť na témy ako stravovanie, cvičenie, motivácia, disciplína a aplikáciu fyzioprvkov do bežného života na odstránenie bolesti. Cieľom je hlavne vyvracať mýty a hovoriť o faktoch, no najmä však rozprávať v súvislostiach, pretože nič nie je čierne alebo biele. Pravda je vždy niekde uprostred. Ak ťa na tieto témy zaujíma viac, budem rád, ak mi dáš follow a zapneš si notifikáciu, nech sa kanál čo najrýchlejšie rozrastá. Doposiaľ som absolvoval 4 ultramaratóny, a to všetky minulý rok 2023. Keďže som sa však nedávno stal otcom, tak na rok 2024 som si žiadne takéto preteky neplánoval. Avšak jeden kamoš mi 2 týždne pred pretekom navrhol, či by som nechcel skúsiť aspoň kratší pretek, a to 7,5 km. Keďže pretek bol prakticky v Bratislave a nemusel som riešiť logistiku, tak som súhlasil. Avšak deň pred podaním prihlášky som začal špekulovať. Či ozaj chcem ísť takú krátku vzdialenosť, alebo pôjdem predsa len ultra. Najdlhšia trasa má 52 km a prevýšenie 1300 metrov. Samozrejme, že som si vybral tú. Napadlo mi však, či by som to neskúsil aj s mojím psíkom Darkom, kvôli ktorému som vlastne začal behať ultramaratóny. Takáto kategória tu však nebola, tak som poprosil organizátora, či mi neumožnil štartovať so psom. Ten mi štart umožnil pod podmienkami, že sa zrieknem akéhokoľvek umiestnenia a že budem štartovať z posledného miesta. Keďže toto nerobím kvôli umiestnenia, ale radosti z pohybu a prekonávania samého seba, vôbec mi to nevadilo. A tak sme sa teda prihlásili. Mal to však jediný háčik. Tento rok som na nič také netrénoval a behával som veľmi sporadicky, možno tak 5 krát od začiatku roka. Počasie v deň preteku vyzeralo prívetivo už od rána, hoci ja najradšej behám tak pri 10 až 14 stupňoch. Nepochybujem, že Darkovi tiež vyhovuje chladnejšie počasie. Z tohto dôvodu som minulé leto trénoval bez neho, pretože mu vždy bolo moc teplo. Ak je viac ako 25 stupňov, už zvykne mať trošku problém. No napriek tomu, že on ten tréning nejaký extra nemal, vždy zvládol všetky ultramaratóny. Stačí mu v podstate pravidelný pohyb a nejaké tie tuhličky cez víkend. Keď sme sa na štart postavili dozadu, čelili sme hneď niekoľkým prekvapeným pohľadom. Prvý cieľ, na ktorý som sa musel sústrediť, bolo stihnúť eliminačný čas na Pezinskú babu 3,5 hodiny. Dôležité však bolo nezničiť sa pri tom, pretože druhá polovica preteku je vždy vlastne náročnejšia. Človek si hlavne musí vedieť rozdeliť sily a o tom vlastne celom je taký ultramaratón. Pamätám si, akú zlú stratégiu som zvolil na preteku Strážovská 50. Vtedy som si stanovil, že hore kopcom sa budem šetriť a dole všetko dobehnem. A jedine, kedy som necítil bolesť, bolo vlastne po rovine, čo je pri takomto kopcovitom behu brutálny masaker. Výhodou však bolo, že to bol môj prvý ultramaratón a dal som to do toho časového limitu, čiže naozaj ťažké povedať, či bolo alebo nebolo dobré to dokončiť do konca. Ďalšou z vecí, ktorou treba pri ultramaratónoch riešiť, je nielen celkové rozloženie síl, ale aj tempo pri rôznych výstupoch a zostupoch. Keď napríklad vyjdeš nejaký kopec veľmi rýchlo, dostaneš sa hore a potom hore budeš rozdýchavať, stratíš niekoľko minút alebo prípadne ti veľmi poklesne tempo, tak to bude skôr na škodu. Oveľa lepšie spravíš, keď vyjdeš hore nejakým tempom a ďalej potom môžeš pokračovať v normálnom tempe alebo môžeš pridať. Totižto vždy, keď takto tempo prestrelíš, tak si ako keby požičiavaš na dlh, ktorý potom neskôr zase musíš splatiť. A neskôr je čo? Človek viac unavený, takže sa tieto dlhy platia veľmi, veľmi ťažko. Výbava je ďalšia podstatná vec a okrem obuvy a bežeckého ruksaku je dôležité aj kvalitné oblečenie. Rukávy, ktoré sa dajú len takto stiahnuť, sú super v tom, že nemusím zastať, len si ich stiahnem a pokračujem ďalej. Tým pádom vlastne ideálne robiť všetko za pochodu. Samozrejme netreba vždy bežať, ale stačí len kráčať, pretože keď sa človek hýbe, tak nestráca tak čas. Pretože ak si dáva nejaké takéto mikroprestávky, tak tie sa nazbierajú a potom je to niekoľko minút až desiatok minút. Na viacerých záberoch môžete vidieť, že Darko veľmi dobre vie, čo robí, pretože do kopca takmer nikdy neťahá. Dolu kopcom, tam sa zase nechá odo mňa brzdiť, čo teda pre mňa vôbec nie je ideálne, keďže si to odnášajú moje kĺby a nie jeho. Viem však, že kým sa drží predo mnou, tak vládze, čo je takmer vždy. Ako som spomínal, jediný problém mu vie spôsobiť teplota, prípadne rýchlejšie tempo dolu kopcom. Väčšinu trasy som mal nabehanú a to môže byť obrovská výhoda, pretože poznáš jednotlivé klesania a stúpania a tým pádom vieš lepšie zvoliť tempo. Preto, ak idem na nejaký ultramaratón, kde som predtým ešte nebol, trasu si študujem cez mapy a snažím sa stanoviť si jednotlivé časy pre jednotlivé úseky. Nevedel som však, že čas KBK pôjde cez cyklotrasu a to ma vlastne milo prekvapilo, pretože tie sú tu veľmi pekné v Karpatoch.
Tiahnu sa popri potôčikoch, mnohokrát idú cez kadejaké drevené lávky a pekne sa klkatia. Na Darkovi ma aj tak najviac fascinuje, ako zvláda nasledujúce dni po takýchto ultramaratónoch. Ja ho mám ísť problém vyvenčiť a ten pes sa chce hrať, naháňať paličku, skáče a robí kadejaké blbosti. To, či je Darko unavený, pomerne dobre vidieť na princípe, keď je niekto pred nami a ťahá sa za ním. V tomto ohľade aj pekne vidno, ako to baví a že sám je vlastne súťaživý typ. Toto však niekedy pre mňa môže byť na škodu, keď mám nejaké tempo nastavené a Darko si myslí, že teraz ideme niekoho dobiehať. Ale tak samozrejme sú to preteky a snažíme sa umiestniť čo najlepšie, aj keď teda teraz sme sa umiestnenia zriekli, ale aspoň teda v rámci súťaženia samého so sebou. Tu môžete vidieť, ako dobieham na Biely kríž v prvej občerstvačke po 11,5 km. Časom mal okolo hodiny 15 a tak mi na Pezinskú babu stačilo zabehnúť daný ďalší úsek za 2 hodiny 15. V tomto prvom úseku bolo prevažne stúpanie, takže tempo som zvolil tak, aby som bol pri sile, aby som sa na tomto prvom úseku neunavil, čo sa mi vlastne aj podarilo. Bežalo sa mi s takouto začiatočnou ľahkosťou, vonku bolo ešte vlastne tak chladnejšie, čiže to bolo super. No a na občerstvačke som vypil asi 1 liter tekutín, sme si koli a jonťáku, doplnil sol, nadiel magnézium, pár keksov do ruky, Darkovi som dal pár granul a šli sme ďalej. Ako môžete vidieť, aj Darko sa vždy teší na občerstvovacej stanice, pretože tam vždy niekto pohľadka alebo dostane nejaký keksík. Navyše si podľa mňa vždy myslí, že tam bude niekto z mojich kamarátov alebo moja žena, pretože nás často takto prídu pozbudiť. Takže som im fakt strašne vďačný. Čo sa týka voľby jedla na občerstvovacej stanici, tak vždy to závisí od konkrétneho ultramaratónu a konkrétneho preteku. Doplnenie cukru je samozrejmosť, ale v prípade dlhšieho preteku, ktorý trvá viac ako 10 hodín, je vhodné doplniť samozrejme aj energiu v nejakej tuhšej strave, kľudne nejaké pečivo alebo bielkoviny v podobe sušeného mäsa. No najdôležitejšie je, že všetko si treba osobne vyskúšať, pretože každému môže sedieť niečo iné. Môj žalúdok je veľmi vytrenovaný na to, že od malička, že sa môžem najesť a môžem zrobiť čokoľvek. Aj stojky na hlave. Problém je vlastne ten, že všetká krv je vo svaloch, v celom tele, okrem teda žalúdka. A tak trávenie vlastne neprebieha ideálne. No a toto všetko treba vlastne skúšať na tréningoch, experimentovať s rôznymi jedlami, čo človeku sedí, čo človeku nesedí. Pretože teraz nebudem skúšať na preteku niečo, čo som predtým neskúšal, alebo to môže dopadnúť ako katastrofa. Druhá vec je naučiť telo efektívne fungovať na tzv. Tukovom metabolizme, alebo teda jednoducho povedané využívať tuk na tvorbu energie. Pretože telo na svoj výkon potrebuje glukózu. Tá sa nachádza vo svaloch a v pečení. Keď sa aj zásoby vyčerpajú, čo môže byť už po 1 alebo 2 hodinách, potrebné samozrejme doplniť cukor, ale tiež je dobré naučiť telo, aby fungovalo aj bez toho, aby sme ten cukor nutne doplnili. Nie je to úplne jednoduchý proces, lebo na jednej strane prebieha oxidácia tukov, na druhej strane môže prebiehať glukoneogenéza, teda tvorbe novej glukózy. A ľudia, ktorí vlastne tieto procesy nemajú efektívne vo svojom tele, to telo nie je na to naučené, tak sa dostávajú často po 1 až teda 2 hodinách skôr, vyššie k tým 2 hodinám do problémov, teda dojde im cukor a ostanú ako keby úplne bez energie pri tom športovom výkone. Možno si to niekedy zažil, proste ideš na nejakú túru alebo na bicykli, ostaneš hladný a koniec, proste nevieš ísť ďalej. Si podráždený, cítiš sa úplne že bez energie a musíš sa najesť. Na toto sa však telo môže pripraviť tým, že budeš do svojho režimu pravidelne dávať nejaký prerušovaný post alebo istý druh postenia sa. Pomaličky treba začať v tomto poste aj vykonávať nejakú činnosť, napríklad niekedy len bežne stačí ísť na prechádzku alebo doma upratať, tieto intervaly predĺžovať a tak sa telo vlastne lepšie naučí pracovať v tomto období hladu efektívnejšie, začne využívať viac tej tuky, nepotrebuje len toľko cukru. A tým pádom, keď si na takomto preteku, môže to byť veľká výhoda, že sa nedostaneš do takýchto problémov, respektíve bude trvať dlhšie, kým sa do nich dostaneš. Samozrejme je to využiteľné aj bežne v živote, pretože často sa stane, že jednoducho človek ostane hladný počas dňa a bez energie a ľudia, ktorí na toto nie sú zvyknutí, tak zase ostanú podráždení, vypnutí, už sa im nechce. Ale keď si na fasting zvyknutý, tak vieš fungovať. Nie si odkazaný na to, že teraz všade musíš mať po ruke niečo, čo keď ti náhodou dojde energia. Počas preteku bolo nezaplatenie, že teraz sa prechádzala na viacerých miestach cez potok a Darko sa tak mohol napiť. Keď je teplo, tak sa vlastne on potrebuje chladiť aj takýmto spôsobom. A keby som mal za každým vybrať misku, naliať vodu, tak mi to zabralo ozaj že niekoľko minút dokopy. A tým pádom som tiež nemusel rozmýšľať, že koľko vody si zobrať na ktorý úsek. Jednoducho stačil mi ten liter od občerstvovačky k občerstvovačke. To sa stal cestou späť taký celkom fajný zážitok, že som vlastne dával Darkovi napiť z potoka
A aspoň troška som si chcel oddychnúť, tak som spravil taký výpad dopredu. Dostal som keže do slabiny, tak som sa len tak zvalil na bok a odtiaľ prikala taká rodinka, asi 20 metrov. Pozreli na mňa, kričia, že či som v poriadku a že len krč som dostal, lebo to vyzeralo, keď ma tam fakt, že vystrelil a koniec. Čiže pes si takto pije z potôčika, je tam zelený na boku. Ale našťastie som to potom ešte rozchodil, aj keď teda ten krč som cítil asi ešte dobre 3-4, možno 5 dní. Tu niekde pred Somárom som stretol bežca, ktorý vlastne, neviem, či len tak akože trénoval, alebo bol súťažiaci, ale v každom prípade mu ďakujem aj touto cestou, lebo ma veľmi povzbudil a zazvonil nám tam zvoncom a aj slovne teda. No a neskôr som začal stretávať ľudí, čo šli vlastne polovicu trasy, teda sme začínali na Kamzíku, šli sme na Babu a naspäť a títo ľudia vlastne šli len z Baby na Kamzík, čiže 26 km polovicu trasy a štartovali aj neskôr, aby sa to nejak tak spojilo s našim pretekom, že budeme akože bežať naraz. Čo bola aj nevýhoda, pretože mi ich strašne veľa išlo oproti. A keby som nemal Darka, tak je to v pohode, uhnem sa na kraj, že keď som mal Darka, tak on bol aj z toho troška zmetený, že prečo toľko ľudí beží oproti. A nie je na to zvyknutý, väčšinou keď pretekáme, tak je to proste jedným smerom. A tak sa troška bál, ustúpali sme potom do lesa. A tam bol samozrejme ťažší terén, išli sme do kopca, tí ľudia bežali dole kopcom, niektorí sa fakt, že vôbec nechceli uhnúť, jasné, chápem, ľudia sú súťaživí. Ale väčšina bola akože v pohode, usmiali sa, povzbudili nás. No a tesne pred Pezinskou Babou je taký kopček, že konské hlavy. A na ten kopec z Kamzíka je to vlastne v pohode, lebo človek ide po hrebení, ale potom vlastne musí ísť do toho sedla Pezinská Baba. To je strašný padák, to je proste 200 metrov výškových na, ja neviem, 5 metroch som mal pocit, ale nie ako srandujem, len už po tých toľkých kilometroch to človek cíti a mne začalo troška pobolievať koleno, ktoré som si predtým troška preťažil minulý rok, keďže som absolvoval tých ultramaratónov dosť na to, že som začiatočník. No a tak som troška začal panikať, že teraz ma bolí koleno, toto ešte pôjdem hore, čas mám síce dobrý, ale ako to budem stíhať. Na Babu som však dorazil s 20-minútovou rezervou, takže som sa troška najedol, napil. Darku sa samozrejme tešil. Chvíľku sme sa zdržali, no a tým pádom nám ostalo na spiatočnú cestu na rovnaký úsek 4 hodiny 10 minút, čo bolo o hodinu viac, ako nám trvalo prísť vlastne na tú Babu. Začínal som si tým pádom veriť, že to stihnem a dosť ma to povzbudilo. Dôležitá vec, keď takýto pretek človek ide, je vlastne rozkúskovať si tie ciele, pretože nedá sa myslieť na to, že teraz idem z bodu A do bodu B, čo je teda cieľ a proste je to, ja neviem, 50, viac, 100 kilometrov. Treba si to rozkúskovať na menšie ciele a vždy sa sústrediť na naplnenie toho konkrétneho menšieho cieľa, čo je nejakých 10, 15, možno tých 20 kilometrov. Lebo inak je to pre ľudskú myseľ ťažko predstaviteľné, že už teraz som unavený a ešte pôjdem nejakých, ja neviem, 100 kilometrov, tak ako to vlastne dám, hej? Ale keď si človek predstaví, že OK, dávam nohu pred nohu, bežím, kráčam a mám ešte prejsť, ja neviem, 10 kilometrov, tak nejak sa s tým lepšie pracuje určite. Čo sa týka toho behu, tak vlastne vždy operujem s 3 časmi. Prvý čas je samozrejme za koľko to musím stihnúť, druhý čas je za koľko by som to v ideálnych podmienkách pri mojej rýchlosti priemernej mohol dávať a tretí čas je taký reálny čas, za koľko to asi ozaj dám. No a čím viac pretekov človek absolvuje, tým samozrejme lepšie vie tieto časy odhadnúť a stanoviť si. Zase spomeniem len tú strážovskú 50-ku, čo bol môj prvý pretek a tieto časy som si samozrejme stanovil a prestrelil som ich, všetko som dal proste za ideálnych podmienok ako keby a tým pádom to bolo nesplniteľné, mal som z toho stres na jednej strane, na druhej strane to tempo potom, ako som spomínal, dole kopcom bolo rýchlejšie a v podstate som sa zranil. Späť na tie konské hlavy to bolo akože nekonečné a zabralo mi to pár desiatok minút, ako dával som si troška na čas, že som kráčal, troška oddychnem. Hore som si dal pauzu, rozdiel som sa s Darkom o tyčinku, no a uvedomil som si, že proste takto to ďalej nejde, že to jednoducho nestihnem, takže musím začať bežať a snažiť sa bežať čo najrýchlejšie, lebo ešte neviem, aké krízy ma budú čakať. A to je dôležité vlastne na tom ultramaratóne počítať aj s tým, že môže prísť nejaká zmena počasia, môže prísť človeku možno nevoľno, možno bude musieť riešiť nejakú zastávku niekde, kde predtým neplánoval a aj kopec vecí vlastne, čo ten harmonogram môže narušiť, takže keď sa dá, tak sa treba snažiť ísť čo najrýchlejšie, ale zase treba sa aj istým spôsobom šetriť, takže je to také väčšie naťahovanie sa medzi
ísť čo najrýchlejšie a zároveň sa šetriť. Niekedy sa stretávam s takými divnými názormi ľudí, ktorí vlastne vôbec nebehávajú takéto trasy. Keď im poviem čas, tak oni že a tu si šiel tak turisticky, nie? A to ideš tak pomaly? A to ti zabralo až toľko času? A to sa dá tak pomaly bežať? Akože dnes stretávam sa s týmito názormi nielen pri pretekoch, ale aj počas tréningu, kedy trénujem často tie vzdialenosti za dlhší čas, aby som teda sa nepreťažil v rámci tréningu. A títo ľudia vlastne vedia spraviť len jedinú vec, a to je teda zobrať celkovú trasu a teraz videli to nejakým časom a vidím nejaká rýchlosť, hej, v kilometroch za hodinu, potom si povedia, že že chôdza je toto, beh je toto a že to je také pomalé tempo. A tí ľudia nemyslia na to, že ty sa proste musíš zastaviť, oddychnúť si troška aj pomedzi, aj keď je to proste pár minút, to tempo ti to niekedy dosť pomalý. Musíš si odskočiť možno na vecko, niečo meniť s výbavou, hej, začne pršať, začne fúkať. Musíš to nejak riešiť, zablúdiš alebo niečo podobné. Alebo to niekde prestrelíš s tempom a to ťa donúti spomaliť a vlastne týmto si berieš z toho času. Ešte samozrejme čas zaberie aj nejak proste postarať sa o Darka a dávať na ňo pozor, že či je v poriadku. Ono samozrejme jasné, že sa dá ísť rýchlejšie. Môžem ísť na teplú frekvenciu 160+, hej, ako proste chodia profesionáli často, ale hlavne pri tých kratších pretekoch. Ale proste čím je ten pretek dlhší, tým tá teplovka by mala byť nižšia. A aspoň teda určite, keď chce človek ostať v bezpečí a nepreťažovať si srdce, ktoré keď mám tú teplovú frekvenciu vyššiu, sa ozaj že preťažuje a môžu tam vzniknúť nenávratné zmeny. Keď sa vytvárajú ako keby také jazvičky a to srdce potom nevie fungovať efektívne a paradoxne tí ľudia, čo takéto vzdialenosti proste behajú, môžu mať to srdce týmto vlastne poškodené. Tomu samozrejme ja sa chcem vyhnúť a radšej ten pretek nech mi trvá hodinu dlhšie, ale nech môžem behať, aj keď budem mať 40, 50, 60, 70 rokov, dokedy mi to zdravie dovolí, ale nechcem si ho týmto spôsobom ničiť, ale chcem si ho týmto spôsobom utužovať, hej. Ale niekedy sa mi proste týmto ľuďom to chce vysvetľovať, niekedy sa mi nechce proste, že jednoducho takto by sa malo behať a pritom vôbec s tým nemajú skúsenosti, takže vysvetlím rád, ale niekedy ma obnovuje sa proste obhajovať si to, že je to lepšie pomalšie. Pomaly ďalej zájdeš. Ale jasné, proste keď niekto maratónec a chce vyhrávať tie preteky, umiestňovať sa ultramaratónec, tak toto až tak asi nerieši, hej. Proste zvyšuje si to riziko, že to srdce jedného dňa bude poškodené. Proste je to profesionálny šport, tak ako každý iný, nie je na zdravie najlepší, hej. To je jedno, či hrám volejbal, hrám hokej, alebo čo, alebo robím aj bodybuilding alebo silový šport, proste tam si to odnášajú zase kĺby. To robím pre radosť a pretože sa chcem zlepšovať v rámci mojich časov a preto sa chcem zlepšovať pomaly, z roka na rok, 2 roky, 3 roky, 4 roky, 5 rokov proste. Dokedy to pôjde a keď to potom nepôjde, že už budem na to starý, sa zase začne zhoršovať, tak budíš, ale nechcem takto v mladí si proste škodiť. Niekedy bývajú v rámci trasy rôzne podliezačky stromov, preskakovačky potokov. Keď ideme s Darkom, tak je to vždy celkom sranda. Vidím, ak sa rozbehne, poviem hop a on pekne preskočí cez ten potok alebo strom. Z Pezinskej Baby na Bielý kríž mi to trvalo čosi dlhšie, ako som predpokladal. Hlavne aj kvôli tomu prvotnému zdržaniu, ako som išiel z tých konských hlav. Teda ostalo mi na posledný úsek asi hodina 20. Predtým som dal za hodinu 15, si tam predtým bolo viac stúpania, ale tu som už teda tú únavu cítil a bolo aj teplo, Darkovi sa nešlo úplne dobre. Takže som vedel, že to fakt nemôžem flákať. A presne na tento úsek si potom človek môže šetriť tú energiu a dať do seba všetko. Vedel som, že nejaké stúpania tam ešte budú, čo som vlastne predtým naklesal, ale najväčší problém vlastne robilo Darkovi klesanie, pretože aj bolo teplo, aj to moc nemá rád. Vlastne mu sa dole kopcom nejde až tak dobre a ja som tam potreboval ako keby dobiehať tie stratené minúty, čo som stratil vlastne pri tých stúpaniach. A tak to teda nebolo úplne ideálne, ale samozrejme dbal som na neho a povedal som si, ak to stihnem, tak to stihnem, ak to nestihnem, tak ho nejdem teraz tu chudáka trápiť proste za to, že je nejaký pretek. A nakoniec som to stihol z rezervu pár minút doslova a fakt som mal z toho radosť, že sa nám to podarilo. A hoci som už absolvoval podľa mňa aj ťažšie preteky, napríklad takú ultrafatru, čo bolo 58 km a 3800 metrov prevýšenie, tak toto bol ten časový limit troška tesnejší, kvôli tomu, že tie prevýšenia boli menšie. A nie sme úplne na to zvyknutí takto s Darkom, že ak sme 90% času bežali. Do cieľa ma prišla podporiť moja manželka, ktorá mi vždy robí čo najväčšiu oporu, aj za to strašne ďakujem.
Takže sa mi páči, ako Darka vždy vyborcuje k tým záverečným šprintom, mňa to proste ťahá a je to super pocit, tak to dorazí do cieľa. No na záver som si na takú polhodinku sadol, dal som si jedno pivo, dal som si jednu kofolu, tuším, a mal som teda žiadny problém, nie že vstať, ale odísť k autu, čo bolo asi 200 metrov. Tak som sa len tak tackal a už to poznám, ako to po takýchto pretekoch je, ale bolo teda veľmi náročné. A nie len náročné, ale aj vtipné. A hlavne keď človek je taký celý vyklepaný a že do toho začne smiať, tak proste je schopný akéhokoľvek pohybu a celé to je také ozaj vtipné. Preteky hodnotím ako úspech a určite by som sa ich ešte niekedy zúčastnil. Avšak Darka z toho asi na budúce vynechám, lebo myslím si, že by to bolo už také, že jednak bude aj starší a tých psov to ide bohužiaľ troška rýchlejšie, ale ak by som chcel zlepšiť čas, tak si myslím, že pre Darka by to už bolo trápenie, lebo jemu sa tak dobre nejakou tou rýchlosťou akože cupita, že on moc nebeží, on len tak proste rýchlo chodí popri mne, ako ja mám ten môj poklus a tuto by ozaj musel už bežať a proste nie úplne si myslím na takéto dlhé trate a na beh.